Ahojte, tu vaša Lopstantič a vôbec sa mi nechce natáčať s mojimi hnusnými nechtami, pretože dneska som experimentovala s lakmi a nedopadlo to dobre, aspoň na jednom nechte, no. Pojďte sa na ňo, chudáčik, ježiši, oh my god, a ešte ma aj štípe boli, to je nemožné, takže, a musím natáčať s týmto, pretože táto druhá ruka, no tak tomu vlastne stopujem video. A ukončujem video, ale to ešte teraz ukončovať nejdem. Ježiš, tá ruka ma boli, že to nie je také skutočné. No dobre, takže ja ide so mnou na chatu, ale dá sa povedať tak nejak a vidú s ňou nejaké MV, ale ešte si chcem zobrať jedného pečpáka. A to je Ivy. Takže toto je Ivy. Idem si ju teda tiež zobrať, pretože ona miluje prírodu a myslím, že s ňou budú myslím, že to je ideálnejšie, lebo takže ja budem ako keby vlogerka alebo vlogerka a ona bude tá music alebo dačo také. A teraz idem sa povedať, čo máme v kufri. Poď, iba ďalej, lebo poď za to, dobre. Takže toto je náš kufor, takže idem ho rozbaliť. Mám tu 1 500 vecí, takže ešte toto vydačne. Takže mám tu veci, ktoré nosíme obidve. Takže Iva má túto knihu veľkú, obrovskú. A toto je jej. Toto je moja knižka. Toto je Ivin mobil, ale v podstate bude spoločný, lebo ja musím vlogovať. To je mašlička spoločná. Tu je kefa spoločná, tu sú okuliare spoločné, tu je mašlička ďalšia spoločná, ďalšia mašlička je tiež spoločná a tá mačička je sekundu, nech ju to zaostrí aspoň. Ok, tak to asi nepôjde, že nie? No, zaostrilo ju, super! Takže tú mačičku a teda tá je Nikina, je to jej malá sestra, ktorá je veľká, lenže ju dala starať Ive, takže ona teraz má vlastne na starosti, takže je v podstate jej, ale budeme ju strežiť spolu, takže je spoločná. Toho je ale veľa, no dobre. Takže to je celé videjko a čaute! Toto som mala vystrihnúť, ale preto som to tam nechala. Ok, konec videa. Iva, prosím ťa, poriaď to, hej? Aha, tam vieš, kde čo bolo.